No čo, skúsime one? No môžeme sa o to... No na začiatku pokúsiť. No. Uvidíme. Takže... Ja idem po toto a vypočetám. Ja alebo čo ideme? Karta. Karta? Faktory? Uvidíme. Či pôjdu na kartu ľudia. A keď tak faktorku pojme vylútiť. Vami nikto faktorku idú. Aj ľudí nikto. Na moje prístavo ľudia. Niekto si prdol a ďalšie prístavo kvôl majú. Poplatí sa vždy, keď jeden dostane chvíľku, ne? Hej, hej, to hej, určite. Ale na keď budeme robiť, tam úplne zvykej. Dobral som kartu. Máme skoro lody, ale možno by som lody ani nekupoval. A ešte taký kontrakt by sme mohli spraviť. Berem toto. Idem. To sú boti. No veď. Hej, ale nie, toto bol reálny bot. Minule som pozeral jeden stream Američana nejakého. A on tam už som tiež o tom počul. Botov do hry, reálne. Bez randy. Normálny bot. Veme, to máš AI-čko, ovládaný bot. Hej, chápem, ja viem, počul som už o tom. Ale toto bolo nejaké divné, lebo oni strieľali po sebe. Všetci straje. Mne sa to nejako nezdá toto. Jeden je dole, jeden je hore. Idem potom dole. Treba zbraň novú. No mali by sme robiť niekde, lebo to sú bodle, by sa znamená úplne doslova. Ja si tiež myslím. Dobrá, len. Utoká proste, nestrela, on len utoká. No ja som ho naháňal celú dobu, no. Na treťom som. Páni, zoberiem to mi? Ešte sa nedá, musíme kontrakt dorobiť. No, tak ale, že čo zoberiem? Musím kontrakt dorobiť najprv. A za mnou typek asi nešiel. Ale oni neprídu, niektorí sú reálni, tí boti. Lebo oni utekajú, ubehajú. Pokým ťa zamierujú, trvá sú 3 dní. Niekto zobral ten quest. To my? No treba ich vypočúvať hlavne. Počkaj, tu jeden je. Počkaj, idem ho vypočuť. Šulo pri mne, hej. A dávam mu finishing ešte. Dalo. Ja som dal jednomu. Ďalší tu je. Dovedím teka. Ďalší tu sú. Dal. No. Počkaj, ešte ďalší tu je. Budem potrebať pokryť. Je downnutý stále. To by som no, sa zabil.
Idem za tebou, tam boli viacerí. Evi, ho už ho vypočúvam. A finishing. Ešte 4 minúty máme. A bedne, keď počujete, treba otvárať všetko, to pomáha. Áno, áno. A... Nie, vypočujem. Nie, to nejde, neviem prečo, ja tu mám nejaké bugy. Zajmu ho, tak to teda. A babička. No, ide si ešte load zobrať, lebo ešte load nemám. Ani ja nemám, no. Tak poďme. A 2 minúty máme. Kde je pán? V tretej zóne. Začiatok tretej zóny, tak to poviem. 10 sekúnd dlho, alebo tak nejako cca. Bolí palec, furt utekám dopredu. Odpojil sa, krokot. Na košiku. Mám jeden. Down. A treba zobrať tú pičovinu, no. Zober to. Ale nemáme štít a také veci. Nevadí, to dáme aj bez toho. Aj jeden je väža. Na streche asi. Firestall started. Platy kupujte, hej? Kúpime jedno juvo. Pustím ho rovno. Šesť minút ešte. Kúpuj, 5 minút. Pušujú nás. Down. Vypočúvam ho. Ďalší mi sem ide. Nie, vypočúvam. Kámo, toto bolo také. Áno. Ale už netreba, stop, nekupujte. Musíme počkať na drop. Hej. Dobre, nakupujem. Nemám už za to. Kto to má tu onu potom? Čo to? Ty to máš, Šulo? Nebuď moc pri nás, hej, aby sme zbytočne my nestrieľali. Hej, kupuj. To nevadí. Strecha prizon, hej. Dobre, nemáme už. Hej, poďme. Púšťam Juvko. Simpy, Juvi. Poďte, schody som. Jeden down, druhý. Nie, Šulo. To bola elektrika, kámo. Ja som ho nezabil. Dobre, nebli... Bacha, keď to vystreluje, hej.
brambu, go. No mňa celý tým potom prídem dole. Jeden dal. Počívam. Umrel, kokos, zabil sa. Kde je to ďalšie? Ešte 3 minúty. Kde si sa to? To sú boty. Dobre, môžeme aj nakúpiť zase volačo. Na streche je, sú pri dnu. Zase som ty. Mám jedného. Púšťam Jufko. Tretia vec treba zobrať. Na streche. Treba, netreba vypočúvať, treba tretiu vec. Ja ju zoberem, to je jedno. To môže hocikto zobrať. Ale ešte to padá. Dobre, mám to. Teraz už iba bomba je. Už je bomba iba, kámo. Čakáme na bombu. Nezabíjajte. Nakúplujem si celko kokotinu. Jojo. Jufko. Akože sú 4 týmy ešte. Hlavne mi potom označte, lebo ja mám dojebanú mapu, hej? Teraz, keďže to mám na sebe. Je len dávnutý, hej? Mám ho. Prečo? To je tá bomba vôbec. To je asi naša. Koda. Kde je tá bomba? A tu je. Potrebujem, máš tie šulotvie veci? Poď hore, poď hore. Poď hore po schodoch. Treba to tam dať. Tu je to. To tak si to tam mal depozitnúť. Dobre, máme til tam. Ide vystreliť sa arm new, kamo, máme to, len nezabijajte. Musia prežiť ešte. To nedáme, lebo zóna. Pohode, kamo, veď už arm new. Máme to. Koľko to trvá? Už je to. Odpaluje sa. Máme to. Máme to. Tá lobička boli jasné na toto. No veď. To sme len utekali a strelali tam polovica. Polovica lobby boli reálne. Jasné na to, že boli menáve. Alebo totálny slabý oni. Ale tie skiny, keď si pozrieš, to sú základné skiny, ktoré... Počkaj, som to. To ti ešte vysvetlím.